proste pokračujeme tam, kde sme boli. Čo sa týka progresu. A... Takže nie, asi sa to nedá moc toho dožubať. Keďže... Keďže niečo dozrobujem, by som dal low. Mne sa tam bugol hen ten obraz. To je jediné také zatiaľ taký veľký bug, čo sa mi včera stal, keď som domaloval. Sa mi tam nedala tá ponuka, že prehodí to. Pôjdem doprava. Chcem ísť pozrieť na tie carvingy, čo to má byť akože mapa. A vlastne tam rovno sú hore aj tie dvere. Ak máš zrak nemilý, tak prešli 4 dni už. A čo som tam bol, určite už museli prejsť teda 2 hodiny. To znamená, že dvere by už prakticky mali byť otvorené. Ale mňa zaujíma zatiaľ najviac ten krompáč, že pôjdem tam, pozriem hore a potom doľava pôjdem pozrieť tam, kde kvapkala tá voda a vravelo typek, že nemôže ísť. Ale tam, kde krompáč, tam vravelo, že to bude trvať týždeň a to by tu muselo byť asi 393. A to... Normálne mi toto to pripomína. Možno včera to tak vyzeralo, že s tou hrou to vzdám, ale ja som si povedal, že nie, nevzdám. Ako neviem, či dám celých tých 400 dní. Ale keby je taký stream, že je chill, že mám veľa času, tak vždycky môžem aspoň hodinku odohrať. Nech sa niekam pohnem. A viem, že keď toto bude stovka, tak. Ešte toto som zatiaľ nepojal. Chceš zapamätať si cestu. Keď dám toto, tak akože on tam pôjde sem. Je to možné. Skúsim si tak tam dať nejaké destinácie. Tu sú tie goldy, ne? Tu viem, to je tá pokladnica. Ak by to tak bolo, že proste kliknem tam a on tam odíde, to by bolo celkom fajná interakcia. Ku krompáču sa šlo doprava, tako sa šlo hore, ak sa dobre budem tam. Ja prejdem skontrolovať krompáč, čo visko. Krompáč bol smerom hore, tuším. Sa nemýlim takto. Alebo mohol som ísť asi aj spodom. To sa pravdepodobne spája. Mireček, čau. Opäť čaj. Čaj. Ako? To toľko dní? No. Už to 4 dní hrám, kámo. Hej. Vy sa mi mali otvoriť tie dvere, čo bolo, že 2 hodiny. Asi, ale to by rád, ale ráta to asi potom nejak inak, lebo... Ja som to hral včera do... Koľké hodín? Ja som to hral včera do... pol piatej cca, alebo do piatej. A to si zober, že od piatej mi to odrátalo do teraz nejaké 2 hodiny. Teda 2 dní. Ďalšie, takže za 24 hodín, eventuálne to môžem dať tak skoro, to prejdú nejak 4 dní. Mere. Alebo tak nejak to vychádza. Oca, čau.
Lebo tiež som bol prekvapený, keď som to zapol, že tam 396 a keď som končil včera, tam bolo 398 dačo. Ja pozrieť, kde je na tom ten krompač. A potom sa chcem pozrieť na tie dvere, čo by sa mi mali hore otvoriť na tom najvyššom poschodí. A očakovať ešte tam, kde bola taká voda, že povedala, že musím počkať neviem koľko času. No kým tam dokape a potom tam budem môcť preplávať na jednu stranu. A dneska plánujem toto dať na také 2 hodinky, potom tam dať nejaké loko, nemocnicu, CS-ko a uvidím možno aj pirátov. No nevyzerá, že by sa toto zväčšilo o moc. Toto by malo nejak výraz, jak tu kape tá voda, tak toto by malo nejak raz, tak aby som tu mohol... Aha, 2 týždne, no tak to je ešte ďaleko, ja som myslel, že len týždeň, ja chcem ten krompec strašne moc. Okay. Teraz keď som to správne pochopil, keď si uložím use the arrows in the column to remember places. Nech to overwrite. Let's go. Že takto keď si uložím tie veci, akože tie priestory, kde som bol a dám tú šípku, tak on by tam mal ísť teraz automaticky. Bez toho, aby som to ja musel nejako ovládať. Čo je kvázi fajn interakcia, lebo ako sa mi uložia miesta také podstatné a nebudem tam musieť ja to hľadať, kde to je, lebo panáček tam odíde sám. Počkaj. Ale tam nepotrebujem ísť teraz. Haló. Uhlík zmizol, kokotko. Potrebujem sa teraz dostať hore, kde bola tá mapa vyrytá a kde boli tie dvere, čo som dal otvoriť. Lebo tie dvere pravil, ak sa nemýlim, že za 2 hodiny sa otvoria. A podľa všetkého 2 hodiny už prešli. Prešli mi skoro 2 dní. No deň, dačo. A teraz si musím poukladať tie miesta tak, aby som sa vedel orientovať, kde čo potrebujem. Presne ak som spravil tuto, tu som si dal, prvé som si dal tú hlavnú bránu, jak sa ide ku mne dole a ku kráľovi. Potom som si dal tuto, kde je to zlato, lebo ťa sa ide ku krompáču alebo sem hore. I keď to si môžem potom zrušiť, lebo to je také, že nie je moc posledné miesto. Lebo tam sa ide o tej hlavnej haly hneď dobrá. Vyhaj. Šejk, nazar. A ešte musím zistiť, ak sa ide do tej hlavnej knižnice. On vravil, že tam sú dvere zamknuté z druhej strany. A že tam má byť mŕtve kniha, ja chcem naplniť tú svoju knižnicu, lebo 1200 stranového Moby Dicka už som prečítal. Takže tak, ako sa máš švejku, ako sa máš ovce. Erus, erus. Dobre. Tu pozriem, koľko ešte bude trvať, dokým padne tento shooter. Tu tiež niečo vravil, že toto sa po nejakom čase rozbije. A potom by sa mal aj z tebe prejsť. Vík, dobre, toto bolo týždeň. Je to, ty sa pochvál? Á, pohoda. Aj teda idem na infúzie. Tak aspoň nepojdem do roboty. A mal by som ísť za priateľkou potom ešte po obede. Už sa na ňou teším, lebo som ju videl skoro 2 týždne, lebo tento týždeň som zamykal v robote, tak som mu nemal moc času. A predtým zase ona mala svoje veci. Tak sa za ňou teší. Sa šlo teraz hen tam hore. Týmito alebo týmito dverami. Tu sa vždy tak stratím.
potrebujem nájsť ten hlavný vchod. Potrebujem sa... Počkaj, asi tady je to. Potrebujem sa dostať tým schodom, čo sa proste leze hore, hore, hore. Ak sa dostanem k tým carvingom. A tuto do stredu asi, ne? Smutné, že tu nikto okrem nás nežije. Stratím. Aj keď by som už nemusel v tejto hre. Asi tady je to. Proste musím vystúpiť úplne hore, tak toto sú schody smerom hore. Dobre. Á, super som tu som chcel ísť. Tu je tá mapa. Vlastne celý hotovo podzemia. Teraz podítem sa... Proste jednoducho vieš, že kde si, však tu som. Tuto mám tú rúmku, to je ten král, to je tá hlavná sála. Tak. Dobre, idem pozrieť tu tie dvere hore. Teraz ideme sem, som dal otvárať tie dvere a tam vravil, že trvá to 2 hodiny. Ak som sa teda neobalil, nebolo to 2 týždne. Až... Šejku, ideš dneska na intrak, alebo si už na intraku, alebo ako? Hej, toto to je. Kondičku musí mať. Môj posodok furt šlapem psi. Dneska určite dám ešte nejaké lolko. A chcel som zjarať trocha aj CS-ko, že by som si dal nejaký pár deadmatchov a potom aspoň jeden oný kompetitív. Aj tam menili menučko, či čo som počul. O, divný zvuk. Už len 396 dní na kráľa zobudiť nezabudni. No ukáž. Ha? Ha? A tam mi to napíše, že musím počkať ešte ďalšie 2 týždne, ne? Lebo sa nezmestím cez tú škáru. Hurá. Aspoň nejaký progres od včera. Je ten pocit, keď máš 396 dní a nemusí sa nikam ponáhľať, lebo ja už by som dávno s tou postavou prešprintoval tam. Poďme pozrieť, tu sme ešte neboli, tak som zvedavý, čo tam je. Tu si to uložím, túto časť, okej. Okay. To by som sa videl dostať spát, na spátek, keby dačo. A tuto to vyzerá ako... No, slepá cestička, aj sem, aj sem.
Tu asi keď budem mať krompáč, budem môcť tak sekať. Lebo takto sa asi nikam nedostanem z tejto strany, že? There is nothing here, I have two disappointments. Jaj, už mám druhé sklamanie, týpek. Aj tuto, tu budem asi potrebovať ten krompáč posratý. Pabužák, čau. Čo bolo včerajšie to prvé sklamanie? Už si ani nepamätám. To asi nič nebude. Tiež, či? Alebo dá tam zašlapať? Ne, toto bude treba tiež krompač. Ale jednak krompač treba prežiť 2 týždne, takže to mám ešte dosť ďaleko do toho, dokým tam budem môcť skočiť. Čo je to za divnú hru? Veľmi jednoducho, proste král sa rozhodol, že si dá na 400 dní šlofíka a teba vytvoril ako svoj oddaný tieň, ktorý ho má o 400 dní zobudiť. A ty bývaš niekde mega mega dole v podzemí a teraz zatiaľ sa staráš o kráľovstvo a proste, že nemáš odísť z týchto jaskýň a máš zabíjať čas. Tak zbieraš veci, preskúmavaš kráľovstvo a tak zatiaľ a mám vlastnú izbu a tu si môžem dekorovať, ale musím nájsť, tady sa to sa dá nájsť na to nové veci. A proste sú tu také interakcie, že niektoré veci trvajú určitý čas, napríklad teraz som sa dostal do miestnosti, kde dvere trvalo, dokým sa otvoria 2 hodiny tohto tu času, ktorý trvá veľmi pomaly. No, dobre. Aké divné zvuky sú. Toto by si mohol skočiť, kamoš. Ukáž mi konečne tvoje skákacie schopnosti. Lebo ten kar, keď mu dám, že niekam skočí, tak povie, že to je moc ďaleko, to je moc vysoko, že tam nedoskočím. No, tuto je tak slepá učka, takže sa musí ísť kápo. A nesklama. Vylez. No, daj, stál to. A tá divná hra stojí by the way 15 eur, ale ja som ju dostal zadarmo od K-Maileru, takže... Voda. A zaujímavé ma, čo sa stane, keď sa ten kar zobudí po 400 dňoch, čo povie, že už sem z húru, nespím. No určite sem nedoskočí, to typujem. Čávo. Dilinko, čau. To je nejaký šúter. Minule za šutrom sme objavili vodu a taká tomu tečie voda do mojej obývačky. Jak stichla hudba. Ja zvolím papušák. Puš. Tá hej. A nič tam nebude určite. Ďaj! A čo teraz? Nič tam není. Našetú potom nepozratý šuter. Alebo že by som ho mal pušnúť sem a potom tam budem vedieť vyliesť. Aj to môže byť. Skúsim to. Na to, že je tieň, tak celko veľký šúter vie ho naťať. Alebo prízrak, alebo ako to hovoríme. A nezdá sa mi, že tam za tým šúterom niečo bolo. Počkaj, zastav sa. Tu je niečo na tom kameni. Tak to budeš posúvať 2 dní, a tak keď máš 396 dní, tak ti jedno, či posúvaš 2 dní, ne? Ja sa potrebujem dostať k prostratému krompáču. Podľa všetkého tam ide možno aj iná cesta. Poď sem, kápo. Tuto je niečo na tom šutri nakreslené, ale asi nič sa s tým nedá, no. Tak nič, tak táhame ďalej. Poď. Ovca, čau. Tlač. Jedine, čo je tu fajn, že ten typek nepotrebuje piť a žrať, lebo to už by asi umrel 300 krát. Van ovca? Lia, ahoj. Tlač.
Musím to tak potlačiť pod ten kameň, aby to vyzeralo legit, že sa tam dá climbnúť na to. No. 200 IQ, čo? 200 IQ. The king will not like this adventurous spirit of mine. Kľud, král sa nič nedozvie, však on spí, bože. Čo sa bojíš? Normálne to preskúmame. Som zvedavý, či nás to môže niečo zajebať. Vpravo alebo doľava? ČD. Ja by som zabavil doľava. No sa to nejak skracuje. Naučí, jak ja včera večer. No, je tam istá podoba. To je keď ty, keď ideš fajčiť a vypneš webko, vieš, tak len také svietiace oči. Niečo tu vidím, tu je nejaká pavučina. Ešte musím si... To niečo kape. This cave seems to be gigantic, I wonder if it reach all the way up to the outside world. Povedal, že nemáme výjsť z jaskyne. Čo keď vyjdeme von, ty kokos, normálne, že niekam na povrch, to by bola aká hlus. Je to nejaká spider web. Jak sa máš, Liuška? Musel určite nebude dať vyliesť. To je ten, stretneme tu toho spidera z oného fana prsteňov. Tak okej, potom môžem liesť. Ty kokot. Ale ja by som sa ešte išiel pozrieť doľava a potom to vyštverať späť. Že či tam je slepá učka, alebo... Ja som sa fajn, som sa napobal, ale som spokojná, jasné. Tak pohode. A je tu nejaký kamienok, to je, dúfam, to je nakreslenie. Ale to bude asi ten do ohňa, čo sa s tým, on robí oheň. No, to je flinta iba. Shit. Písal ešte piatok Petrovi, že či nedáme rafťakov, ale Peter vraj, ona je chorý a dúfa, že nemá koronu. O čo ide v tejto hre? Náš král na začiatku povedal, že už nemá moc sily a potrebuje si odpočinúť. Tak povedal, že si dá šlofíka na 400 dní a bývame niekde úplne v ryti dole v jaskyni. Úplne, že zahrabaný pod zemou milión kilometrov. No a nás vytvoril, aby sme ho o 400 dní zobudili. A medzi tým... Nie, to je spider. A medzi tým máme proste preskúmavať komnaty, máme zabíjať čas. Finally, another living creature, maybe this little spider will be my friend. Poď, chcem sa kamarátiť. A môžem si, mám tu vlastnú izbu vedľa spiaceho kráľa a tam si ju môžem dekorovať a tak a preskúmavať veci a potom keď budem mať krompač, môžem tu užievať aj do tej jaskyne a môžem si tu robiť aj vlastné ďúry. A teraz sa mi odomkla jedna časť, no. A ono to je také, že... Na čas, hej, mi to tam napíše, že... Včera mi tam napísalo, že tie dvere sa mi odomknú za 2 hodiny, no a tie 2 hodiny už prešli odtedy. A potom je tam také, že... Tam sa môžem dostať až o týždeň, keď prejde v tejto hre a takto. This adventure is almost too exciting for me. Proste dostanem sa na ten povrch. A povedal, že nemáme opustiť tieto jaskyne, čiže asi nechcel, aby sme sa dostali von z nich niekam na zemský povrch. A ja chcem zistiť, že či sa tu dá tak aj niekam dostať. Jedeme hore. Doprava, pojdeme až potom. Zatiaľ som prišiel na to, ako dostať vodu do mojej izby. Našiel som nejakú knihu, lebo tam mám knižnicu. Ešte si tu vraj môžem vyrobiť posteľ, keď nájdem na to nejaké veci. A tak. Nebol som tu náhodou pred chvíľou. Len tak medzi nami. To sa mi zdá. No neviem, či sa teda ide to prejsť. Skrca, no, poď partizán. I crawled in here looking for something of
Value, but all I found was another disappointment. Už máš 4 disappointmenty. Ja sa tam skrčil, že tam nájde niečo zaujímavé, ale nakoniec tam nič není. Tak je sklamaný. Už 4. sklamanie v tejto hre, čo našiel. On si to normálne, že píše. Ja som sa ráno extrémne nudil, tak som si hodinu fotil a... Tak som sa asi hodinu fotil iba tak. Videl som na Instagrame. Ale... Čiže ešte nakoniec spraviť sa zo seba nejakú fotografku. Potom sa vyfotoshopuješ nejak parádne a bude. Ej, toto zahrám proste dokým... Mám nejaký tisov... Nice. Toto zahrám vlastne dokým mi nedopere pračka. Keď mi dopere pračka, vyvešam pradlo, robím sa večero tak a pôjdem hrať lolko. A možno si dám aj CS-ko ešte dneska, uvidím. Lebo tak za 2 hodiny budem mať ceca aj výhru dňa. Naviac nemáš pamäťovi, ale pekne. Pekne lia, takže takto sa fotografuješ. A pravdepodobne to je ďalší kryštalíz, ale ja nemám kropač ešte stále. Osamelý kryštál, prajem si, aby som ukončil jeho bolesť, ale nemôžeš. Lebo nemám krompáč a môj nos není dostatočne ostrý na to, aby proste odjebal ten kryštál. Shit. Ja viem, kde je ten krompáč, ale ešte sa tam nedá ísť. Oh shit. A my skúsime ďalšiu cestu pravo. Keď som lozil furt doľava. Tu poď. Hore. Šlap. Niekedy tak člapká, hlavne keď je tie hlavné sieni, ak by niekto nejako švácal, ona tak dáva, že... Tak normálne chodí po tej hlavnej sieni. Tam je taká iná podlaha. Á, toto budeme zase krčiť, okej. Okay. A to vyzerá zase... No tak toto neprelezeš ani keby, že chceš, kámo. Ďalšia slepá ulička, dúfam, že zase mi napíše, že si sa sklamal. Aha. Alebo to je taká tá prechodová? Teraz som si neistý. No. Dostal som, že disappointing achievement. Dead end if the error was one. OK. Máme, že... I should make a list of my failing, but that will be a small accomplished at least. Dajme mi achievement here. Proste získal som 5 disappointmentov, to je 5 sklamení. 5 krát sa ten tieň už, alebo prízrak sklamal. A to je achievement, hej. OK. Vlastne dvakrát túto pravo som našiel slepú uličku. Nájdeme aj tretiu? To je otázka. Rýchlo, kým im zmizne, zober ho, zober ho, zober ho. Tak, nech máme na oheň. Do krbu. A ešte budem musieť nájsť druhú stranu tej hlavnej kráľovskej knižnice nejako. To som teda fakt zvedavý ako. Ten pavúk, okej.
alebo svietia oči, jak nám. Svieti... tak to vyzerá tak strašne divno svetlo. Tak ten temné. Tu sa nedostanem. Je on vysoko. Tuto dole vpravo som ešte nebol určite. Nie, počkaj, tu som lezol cez tú pavučinu, že? A tam boli také schody a tam tiež viedli doprava, ak sa nemýlim. Tam šli doľava. Poď. Ten malý spavu, keď spravil túto veľkú pavučinu, po ktorej typek leze, tak akože klobúk dole. Som čakal, že tu bude nejaký mega veľký spider, nás tu chce zožrať, alebo tak, ale nič. Chcel by som vedieť, kam zbiera ten typek veci, keďže nemám žiadny ruksak a ničo. A to je ešte také, že tie veci sa zbierajú automaticky do mojej izby, lebo keď som našiel červený uhlík na kreslenie, tak som ich hodil hneď do izby. Aspoň máme tri pekné obrazy. Dobre, teraz toto doprava. A je to, to je to, čo som myslel. Rapaparapa. Tak zavdím, keď máme challenge na tom rafte, že tam je achievement, že 300... 65 dní, či prežiť jeden rok na rafte. No a tam máme už nejaký 100 dačo. Aha, modrý uhlík. Ak sa nemýlim teda. Môžem mať moc nakresliť nový obraz. Nice. Modrý ešte nemám, len červený, biely a čierny. Vlastne ten pavúk by mal byť... Piece of lapis lazuli, now I can paint the blue sky I will never see. Takže môžem teraz namalovať modrú oblohu, ktorú nikdy neuvidím. Noice. Že by ďalšia slepá učka. A nevadí, modrý hulík je fajn. Áno, there is nothing here, nothing. 6 krát disappointment. A shade. Toto fakt právo je vždycky slepá ulička. To je nejaké divné. Ešte sa potrebujem dostať dneska do tých bažín. Tam mala kapka taká voda a povedal mi, že neviem koľko to bude trvať, to som si nezapamätal. Ale keď to tam dokape niekoľko dní, tak budem môcť preplávať na druhú stranu, lebo on tam nedoskočí. A nepamätám si tu ten časový posun, čo mi povedal na to. Vidí. Hore, ideme zase o niečo nižšie, ak tam ide zase cesta doprava, pôjdeme tam, lebo ja som liezol furt hore a doľava. Tak uvidíme. A toto bol, hej, tu sme skákali, ne, však tu som ten oný, balvan, točil, či točil. Ťahal. Z tejto strany, okej, okay, klam. Po dole. Nice. A táto hra je určite lepšia od KMLR-u, čo som dostal, než keď som dostal naposledy, jo ne, he, tamto, ten beta kľúč od toho MMORPGčko, RPGčko, one Battle Royale, to bolo hrozné, ešte grafiku to malo úplne, že do výdopo. Uhlíček mi tu padá za hlavou. Jump. Jestli si nohy nezlomil, kámo. Tu bola slepá ulica, že? Tiež. Tuto sa nedá mi už dostať, shit. A tu aj tak nič není hore, jak to tak vyzerá. Dáš to do svojho listu sklamaní, či ne? I'm trying to find the solution to all my problems, but somehow I just keep running to the walls. Snažím sa nájsť riešenia na všetky moje problémy, ale nejako stále
Jak to povedať slovenčine lepšie, než behám do múru. Lebo stále narážam do zdí. Tak nejak. Lebo stále mám nejakú prekážku asi. OK, teraz sa dostanem vlastne späť do tej main haly. Ak sa nemýlim. A tam bol ešte to dole vpravo, tuším. A tam som nebol. Tieto dvere sa domykali 2 hodiny. Vrane som k ním prišiel, že pušol som a typek mi, že it will take about 2 hours. Ja, že to si robiť som nejako si kámo. A zatiaľ sme zistili, že tu je slepá ulica, tu je slepá ulica. Jediná užitočná vec, čo sme tu našli, bol ten nový kryštál modrý na kreslenie. True story, bro. Poď, poďme ešte tu pozrieť. Tam sme ešte neboli. Po schodoch, poznávam jaskyňu. Po schodoch, ty kokot. There seems to be an old mine down here, maybe a good place to find some useful things. No, ako teraz kebyže touto cestou sa dá dostať tam, kde ten krompáč, nebolo by zlé. Hej, tu sú nejaké uhlíky veľa po zemi. Aj furič, ale nie furiček. Padnutý. Love of coal, a fallen brother. OK, tak to je uhlík, uhlík. Uhlie, uhlie. Ah. Krompáč si želám. Krompáč, to boli... Počkaj, ja môžem berať tieto platy z toho? Lul. OK, drevo, drevo. Za chvíľu budem môcť postaviť posteľ, ne? I can't think of anything better to build than a comfortable bed. I also need some moss for that, I know. Aha, no moc ešte nemám. Ideme do nejakého, ona je opusteného... opustené bane. Tam je krompáč! Oh, bok! A to by som nemusel potom čakať... Tam sa musím dostať. Dúfam, že to tam vedie. Potom by som nemusel čakať na ten jeden krompáč, čo bol v tej miestnosti, kde sa... There seems... be no easy way down. What a disappointment, man. Ono to znie, jak by sa to malo zrútiť. Ukáž? Normálne prejdem, tak to drevo sa pohyňa trocha. Či? A vyzerá byť také nalomené. Ja takto prejdem asi 300 krát teraz. Či sa to zlomí. No vyzerá, ak by to tu malo padnúť totiž. A teraz som si nevšiml, či sa to pohlo alebo ne. No mohlo by to padnúť, ne? No to vyzerá tak, ak by to malo drbnúť táto podobnou. A neviem koľko, 100 milión krát by neviem človek musel tať tieto prejsť, aby sa to zborilo. A vôbec nevidím, či tam robím progres alebo ne. Keďže mi to dá aspoň možnosť, by som potom poskákal, ne? Však nech to jemne rýchlejšie. Nakoniec zistím, že som tu behal hore dole šašo jakok a nič som si s tým nepomohol. A? Teraz sa to bolo, ja som to videl. Toto je také popukané, na tejto strane. Ale nepovedal mi, koľko to bude trvať. A videl som, jak sa to urobil, takže puk. Teda aspoň som to počul.
akoby. A teraz sa mi zdá, že sa to zase bolo kusok. Dám si tam ten štvorček a uvidíme. Ja sa tam chcem zjebať normálne. Toto som fakt taký ťažký, že by to začalo takto praskať. Teraz sa to určite pohlo. Neviem, koľko to bude trvať. A zaujíma ma to. A musím na tom stáť, lebo však iné sa to nehybalo. Typek si škrabe nos, to vidím prvýkrát. Už stále som s ním chodil, tak chudák nemal oddych. Konečne môže oddychovať. Hej, je tam kúsok od kurzúru, to pohlo. Vidím tam takú malú škáru. No a budeme stať, uvidíme ich. A sa to pohlo. Inú cestu nevidím. Jedine, že sa to zjebe za chvíľu. Máš aj niečo nové, Liuška, vo svojom živote? By the way, aj ostatní. Čím by ste sa mi mohli pochváliť? On si sadol, lul. Ono si aj lahne za chvíľu. Škoda, že nemôže skákať, čiže kebyže potom poskáčam, tak asi vidí to ono, ne? Zdrbalo sa skorej. Ale pohľad sa to zase. A keď čakáš na výplatu, to je úplne taký istý pocit. Ja chcem ten krompáč. Verso, čau. Nazdar, nazdar. Nech už sa to zrúbe. A podľa mi to napíše, že aj tak tam nebude moc ísť, ne? Som zvedavý, či sa to tak rozsype, že sa tam bude dať potom vyšplhať, alebo čo. A je to strašne pomaly. A to ide asi všetko v tejto hre pomaly. No, poď. Ak sa máš, Verso? Zase bolo o kusok, áno, už to vidím, už to vidím. To podľa mňa, dokým to drevo nebude až tam na tej pravej strane, tam kde to tak praská, tak do tejto sa nezdrbe celé. Ako alkoholik. Alkoholik. OK. Koko, skoro som dostal infarkt. A patient pays off after all. Tak, tak. Dúfam, že budeš môcť ísť sem. Dobre, nice. Pôjde, pôjde. Až na to, že ja alkohol vôbec nepijem, ale ak to bolo akože do srandy, tak OK. Počkaj, ja môžem nazbierať to drevo. Pok. Na posteľ. Jasné. Peť, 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 peť. Ako sa máš ty, Verso? Čo máš nové? Dneska som mal super tréning aj na plavárni, akože... Úplne, že pug. Krompač! A potom sa môžem vrátiť tam hore doprava a ísť tam matokačimet. Hihi.
A môžem tam ísť oné, rozbiť tie kryštále. A handy metal useful for harvesting minerals and for breaking through fragile walls. Jaj. Ako alkoholik, že sa máš. Čo si večer fajnou ochlastal? Yes, máme krompačet. To som potreboval. Poďme pozrieť ešte toto doprava, nech to pozrieme celé. Pick up. Už keď som tu. Padla toho veľa do tvojho krku. No pekne. Čiže teraz ešte po opici alebo ako? Ovca? Ale už radšej nič. Nie, teraz ešte... Stále si opitý? Pekne. Tu sa dá ísť. Neviem do... Idem sem, alebo idem ešte viac doprava. Poďme sem. Pôjdem do prvého otvoru. It seems like some one of minerals hidden in these walls. A? Ukáž? Vyskúšame prvýkrát one. The wall is not very hard, but the strange smell is emanating from it. Niečo divne z toho smrdí. No, už mám svojho otroka. Zatiaľ som spravil malý progres. Tak, koľko zrbol si do toho 5 krát, čo si čakať? Nie teraz ešte opitý, no pekne, normy, čau. Have some... Som zvedal, čo vyjebe tým. Prej na pol ceste. Teraz si na pol ceste. Sa tu zišla elita dneska, tuším. Som nedajú čo vykope teda. Či fakt dá nejaký diamant. Ale teraz je super, lebo teraz... Ó, niečo tam padlo. Finally, the wall gave up the minerals, ok? Sulfur! Nice. I asked him, everything will cross our cities. It smells horrible, but I'm sure I will find a way to make use of it. OK. Našli sme síru. Chceš jebať aj do tejto strany? Tak poď. Máme z toho vydrbať ďalšiu síru. Chat, pamätajte si tú cestu k tomu posratému kryštálu? Ja teraz vás zaujím. Shit. Ja si, že to bolo hore vpravo niekde. Keď sme boli na tej ceste po pavučine išli. Jeb, jeb, jeb. Akože viem, že v hlavnej hale sú tiež kryštále, ktoré sa dajú hale vestovať. Uvidíme. Táto hra je úplne že waiting simulátor, že tuto pri tejto hre sa ani ponáhľad nedá, lebo všetko to trvá hodinu proste. Pri najmä niečom. Jak sa máš, Normy? Som ťa dlho neslyšel, nevidel, čo hráš ten Ark nový, či čo to je? Prerobený, či to tam bol čo nový datadisk, alebo také videl som, že Audi to hráva. Áno, pánom, ďalšia síra. Jo. Som si aj myslel. Dobre, poďme do toho druhého tunelu ešte čeknúť. Som zase ľahší med, ďalší. Okej. Okay. Vec doprava sa nedá ísť, okej. Okay. Pozrieme
Tuto ide, by to šlo nejak smerom dole. This must be the coal mine. I need plenty for my fireplace at home. Pičovina, nebudem tu ťažiť oné uhlie zbytočné. Nehrám, je to pičovina, hej. No, ale zatiaľ serem. A ja ho viem prevolkovať tam. To bolo tam tej hlavnej, poď tam, kamo. Let's walk, presne. Ty tam trafíš aj sám. A čo hrávaš teraz teda? Ak hrávaš. Ja ani neviem, čo je nové v Avataroch, ale tuším, že tam bola nejaká aktualizácia. Nedávno. RDR2 niekdy. Stream Avatars. Hack. Ukáž. Vraj by to malo ukázať srdcový emot. Potom. Oh, to je cute. Jaké srdiečka. Added avatar emotes expression for different situations. Že? Hezký. Shoutout, target. Čo? Shot. Shot out target. Shadow content the hand. Dáme shot out lika uvu. Ukáž. Napísal som dobro správne. Státe, bo behám s tými srdiečkami teraz vôrt. OK, tak to nič nerobí. Bol diferenci, OK. To bol akože Valentínový update, že to robíte srdiečka, lol. OK. Boss update bol predtým, audio update. Bossovia to viem. Normandy mu som zmenil avatar. Koľko lásky dokáže dať avatar avataru? Dobre, teraz musíme ísť po ten kryštál. Teda, ja chcem ísť po ten kryštál a ten bol tuto hore. Neznam, že žiada svet je taký dobrý na mňa, že mi vypne Photoshop, keď to nemám uložené. Ale ono niekedy býva, neviem, či je v Photoshope, že keď niečo tam už uložené, keď ti to vypne samo, by ti to tam mala ostať niekde posledná práca. To posledné, čo si na tom robila. Viem, že napríklad aj Word to tak má. Viem, že to má aj... Ono je Vegas, keď som robil videá. Mne to veľakrát sa stalo, že Vegas mi spravil chybu uprostred toho, čo som strihal videa a potom sa mi to uložilo, ale niekedy sa mi to neuložilo len posledné dve časti, čo som tam vtedy robil ako posledné, no. A poteší, Ilia, poteší. Ja chcú kryštál vyťažiť, keď už mám konečne krompáč.
Či krombáč. To bolo tam úplne, úplne vpravo hore, ak sa je, dobre pamätám, bol ten kryštál. Teda, ak sa nemýlim. Či tam bola slepá ulička, ja som teraz zmetený. Teraz neviem, kde bol presne, či, alebo bol hneď tuto na začiatku. Hore. Kto ví? Čo to hráš za slow simulátor? Volá sa to Longing. A je to o tom, že žijeme v podzemí, v nejakej podstatnej jaskyni 100 km pod zemou. Král si dal šlofíka na 400 dní a nás vytvoril s tým, že za 400 dní ho máme zobudiť. A keď si všimneš, koľký je ešte len deň, tak máme ešte veľa času. Teraz neviem, či to bolo tu, alebo ešte vyššie. Či tu bola rovno tá slepá učka. Chcem vidieť ten kryštál totiž. A ten bol asi úplne hore. Toto nám vyzerá ako to miesto. Či? Či? Hej, to je slepá ulica, tak toto nie je ono. Mne sa zdá, že to bolo až tam, kde som liezol tou pavučinou hore. A to úplne najvyššie. Toto hranky mi nedopere a potom si pôjdem zahrať ešte niečo iné určite. Tento slow simulator som dostal od K-Maileru, takže keď niečo od nich dostaneš, musí ostreamovať z tej hry 2 hodiny aspoň. To už mám spravené za včera, ale chcel som vidieť v tom, jak, či beží aj čas mimo hry. A skúsiť ešte spraviť nejaký progres v tom. Tak chill, nie? No možno aj GTA by som dneska zahral. Išiel pozrieť, čo je tam nové. Staré a tak. Neviem, uvidím. Keď mi dobre praška, proste pôjdem si spraviť jedlo a tak. Potom si pôjdem na asi lolečko na chvíľu. Ja podľa toho, jak ma to bude moc baviť. Jen tam aspoň výhru dňa. A potom nemocnicu, CS-ko, GTAčko alebo čo ešte. Dneska mám čas dosť. Ako sa má tvoja žena? No, keďže má mňa, tak sa má, musí mať určite dobre. Ale nevidel som ju skoro 2 týždne. Teda vlastne presne 2 týždne som ju nevidel, lebo pred minulý týždeň ona mala nejaké svoje povinnosti a ja som tento týždeň zamykal v robote, tak som nemal čas za ňou ísť. Ale zajtra sa vidíme, lebo zajtra mám infúzie a ona má robotu. Keď ja mám infúzie, čiže ja keď dokončím infúzie, sa pôjdem na jesť a tak a pôjdem za ňou. Hej, ako ona skončí akorát v robote. A v piatok má dojsť ku mne. Aj so psom. Lebo má ísť robiť piatok, sobotu hostesku. Do... No, na nejakú akciu, čo je in chebe. Tam je nejaká výstava motoriek a lodí. A plánujem jej dať kľúč od môjho bytu teraz, keď s ňou budem najbližšie. Aká má psíka Chihuahu? Volá sa Monty. A dala, bola si dať tetovanie akurát teraz v piatok, kde si vlastne vytetovala jeho meno. A jeho. Malý tigrík, no ver. A je zlatý. Ja mám rád.
Dal si vlastne jeho labku a meno vytetovať. Neviete, na čo mám full kameru? Na tomto. Toto si dala. Vytetovať na ruku. Len keď budeme ďalšie obsávať, si ho budeme sa tiež pomenovať Monty. Ja ti ho kľudne ukážem. Počkaj, musím ísť do normálneho albumu WhatsApp Message, WhatsApp Images. A to je ten kryštál, nice. Toto sem som chcel ísť. Co sem to udělal jakar? Toto. OK, ja dám ťažiť, kámo. Nemaj obavy, malý kryštál, za chvíľu budeš oslobodený od svojho smútku. OK. Ako tam má len meno a labku, tak kebyže tam je jeho tvár, ako chcela pôvodne, tak ty hej no. A to je on. Aj zlatý ja mám veľmi rád. Už sa, však už som ho väčšil párkrát a tak. A ona čo? A ona chcela pôvodne toto vlastne. Len si tam dať svojho psa, no toto chcela pôvodne, by si tam dala len svojho. Tak. To zaujímavé, koľko je ťažné posadný kryštál jeden. Ale chce vidieť, však chcieť môže. Ale možno keď je piatok, presvedčím, že zapne na chvíľu stream, nech sa ukáže, tak možno sa ukáže. Do toho kryštál bude jebať podľa mňa teraz asi 4 dní. Takým čo vyťaží. Spravíme ti hambu, kapa. I have made very little progress yet. Čo čo už. Tak si prízrak čo jebe do krompáča do kryštálu, tak sa ani nečudujem. No čo už. Proste o priateľku sa starám najviac ako je v mojich silách a snažím sa, aby bola spokojná a šťastná, takže pri tejto hre môžeš hrať aj inú hru, hej hej. A pri tejto hre sa o ňom rozprávať aspoň s chatom, lebo keď mu niečo dám robiť, tak to viac mám robiť automaticky sám. Ale teraz si nemám tam na čo bude dobrý ten kryštál, keď ho videli. Takže tak. Na priateľke dala ona výpoveď práci pred mesiacom alebo tak. Vravela mi pred týždňom pondelok, alebo tento pondelok to bol, že bola na nejakom pohovore, ale je, bola okolo toho veľmi tajomná, takže neviem, kde vôbec bola a čo bolo a ako dopadlo, lebo mi to furt nenapísala. Čiže možno ani, možno len povedali, že sa jej ozvú a sama nevie čo ako.
No, a tak akože boli som rád, keď sa ku mne nastavuje, preto jej chcem dať už teraz kľúče od svojho bytu pondelok, keď som budem. WTF, prečo si niekto odložil moju fotku na IG? Neviem ktorú a neviem ako a neviem kde ti to píše. Vôbec. Akože si spravil screen tvojej fotky, alebo... Však nej... Jaj, či uložené, to je tam to M-ko opačne, ne? Že si uloží niekto niečo, ne? A myslíš? Tak asi sa mu páči tvoja fotka. Ja som si tak, že normálne si nejak stiahol. Ja ti to napísalo. Neviem. Ešte mne sa na to podarilo už párkrát omylom kliknúť, takže... Mohlo to byť aj tým, alebo niekomu sa fakt páčila. A nebol to oný? Krombáš? Nie, nie. Vidíš, tak máš možno ešte tajného mstiteľa nejakého. Ešte tam nejsi plké, kámo, to... To ti ukáže... Ja vôbec netuším. Ja sa do týchto vecí moc akože nevyznam, ak mám byť úprimný. Keďže ja na tých sociálnych sieťach... Jedine čo by som chcel... Ale to je až na Android 10, ja mám žiaľ len 9. Aby som mal čierny Instagram. Lebo ho mám žiaľ bohu bielý. WhatsApp sa mi už podaril dostať do čiernej, čo som doteraz nevedel, ty kokos, že sa dá dať do čiernej. Tak... WhatsApp tu už mám takýto čierny, alebo tmavý, aj kvôli baterke. No, ja nemám Instagram len čiernej. Viem, že na iOS je to a na Android 10, ale ja mám... No ne, čierna je dobrá. Je, no tak na mobile je čierna určite lepšia než biela, lebo šetrí viacej batériu. A ja to mám, radšej mám tmavšie pozadie než svetle, lebo nesvieti to tak, že keď to zapneš, tak ti to jedno je oči ide aj k laserom vypaliť, ty kokos. Tam, tak. Čoli a dostal si k MD, že dá aspoň od Krombyho nejaký oný kebab, ale hovno Krombi nie je černý, čo ty vieš, aj Michael Jackson nebol čierny. Piču si od neho dostala, no teda. Už je polovičke chat, typek píše. Ešte 5 minút a bude mať kryštál vyjebaný odtiaľ. Som pozeral kokos, čo má vysť na VR. Videli ste tú ukážku na Half-Life VR-kovi? Jak to brutálne vyzerá, ty kokos? Nie. Dobre, tak počkaj, toto mutnem hudbu. To sa mi úplne páči, toto. Máš také ucho a tak, lebo popri tejto hre môžeme robiť ešte iné veci. A to vyzerá úplne brutálne, ty kokos, ten Half-Life Alyx. Či Alyx, či jak to je. Toto je video 1. Kaž. Tvoja láska. Ďakujem.
Jediné, čo sa mi nepáči, že nemáš ruky, že tam máš len tie rukavice. To je hra, to je hra, to je VR-ková hra, Half-Life. Teraz to má výsť, tuším, tento mesiac. Mne sa páči, že tam tá interakcia, že dvere môžeš zobrať od auta a tým sa kryť pri streľbe a tak. Do toho, keď sa zažereš a budeš to hrať viac než hodinu, tak kámo, by som sa asi dostal, keď tam niečo na teba vyletí. To je asi prvá hra, pri ktorej si poviem, že fú, bodaj by som mal virtuálnu realitu. Lebo keď som pozeral všetky rôzne VR hry, tak zatiaľ nič moc. Akože aj Subnautica je VR a tak, ale... Akože toto je fakt také, že Helmučka. Ale on používa silu ako Star Wars. Lol. Op. Teda ona. Dubk tape. Aj grafiku to má akože potýči. Russell. No to chodenie... Combine, use these. Are they safe for people? Yeah, I use them all the time. Are you sure? Yeah, they're great. No to chodenie je tak, vieš, VR-ko, no. VR-ku by si mal pravdepodobne automove a tu vyzerá, že to máš také, že proste tam, jak máš tie nohy, to je taký teleport, viac menej, no. Hey, you were right. Toto presne. Že to tam kvázi prejde. Keď chceš asi na väčšiu vzdialenosť, lebo... Ono to vyzerá, že normálne chodíš aj normálne a keď si na väčšiu vzdialenosť, tak robíš toto. A páčia sa mi tie interakcie s itemami, že ten barel môžeš hodiť a vystreliť do ňoho a tak. To by si musel byť na nejakom pase bežeckom, no to uver. Tuto teraz toto sa mi strašne páči, táto interakcia. Je šup a jeb. Nice throw. Keby som mu pridrbal toho pištolov, ne? Ajaj. Toto je strašne divné, vieš, že ti tam vyletí rukavica a nemáš tu spážu, no. To by také divné jedine príde. Teraz zomre, ne? Oni zabiješ zvieratka? No to sú ale z inej onej, z iného vesmíru. Toto je to dobré, ne? Toto je tá prestrelka. To vyzerá fajn. Toto je dobrý video. A to sa mi najviac páči, tie dvere z toho auta, jak požije a jak vybere z hajzlu tú lekárňu. Utrafiť do toho plynu. Toto je brutál. A hudba. Mne super, čo teraz spraví. Do hajzlu. Ono je helpek. Granády. Krombi, čau.
on sa aj tak ozve, že až 4 hodiny Lee aj ho poznám, takže bolo. Také super, ja mu tam hodili granát, ono chytíš a ty ho hodíš im. Také keď si už... To už keď si tak zahnaný do kúta. A kde ešte, počkaj, tá... To je táto druhá? Tam, kde chodí. Toto je ono, neviem. Asi. Hej, to je ono. To budú také tie typické Half-Life Talky. Russell, are you seeing this? Oh, wow. Look at that. Sorry. Tá interakcia s touto srandou, čo je pre ňou, sa mi páči, tiež. nedám ti to. Podľa mňa mu mieril, dole, teda mierila. Švejk, to nerob. Nie, nedám. Je mi ten granát, nedám. Gotcha. Niekto zamkol. No, to je taký najinfarktový stav, keď máš VR-ko skočí takto na teba hneď ten nový, čo lieta na ten mozog. Máš hračku, Lena. Ako to, že stojí za tými dverami, podľa mňa to by jej malo ubrať, ne? Taký výbuch. I'm really starting to think I shouldn't be breathing this stuff. Agreed. Just keep moving. Maybe breathe less. Lebo ťa zabijem. Aj toto je typická Half-Life vina za to vec. Čo je za ním? Teda za ňou. Vyzerá to super. Ak to bude streamovať nejaký TV alebo kto má VR-ko, tak to určite viem pozerať, lebo... Vyzerá to fakt dobre. Ešte... Som zvedavý, aký je zlý gameplay na tej hre. Sa ale nesledujem. Keď to bude streamovať niekto, koho aj sledujem, sa myslel. No, finally the crystal broke off. Nice. Vyhni ho. A crystal is a pain to have it, but it sure looks nice. This goes right upon my wall at home. Aha, to si môžem... Tomu rudom, že to som prešiel všetky...
Teda tí staré díly, ako pre... To hrá aj Twisha, či jak sa volá. Som videl, včera mi ukazovalo, že... Či nechcem, oné... Krompáč mám... Sem potrebujem ísť. Keď... Dávalo, že doporučené streamy. Teda odporučené, či jak sa to povie. Aj ty si hral, ja že on hral. Á, ne, aj ty si hral, okej. Okay. Si pamätám starý, dobrý... Oni Half-Life, keď sme hrávali ešte v herni, hrávali sme tam Crossfire. A keď sa tam najebal niekto do tej veže s tými kanónami a ťa tam nepustil ani za Boha, ty si ho nevedel zabiť a tam išla tá bomba, či čo to tam bolo vždycky. A všetky sa tam potom zadrbalo. Ak si nebol v tom kryte. To boli staré, dobré časy. To ma mŕte bavilo. To by bola mapa i do CS-ka, ja viem. Ale ja myslím tu Half-Life-ovú. To bolo akože top topov hrávať. Hrad Houska, tajemství pekelné brány. Čo mi to ten YouTube dáva, občas nechápem. Agrelius reaguje na Tlariel 5 cítí s Ondra Vlčkem. OK. Mi vyskočilo video, že typek zbiera normálne že vlajky sveta a že on napísal na všetky ambasády ty kokos na svete, že čo mu neposlú vlajku. Normálne mu poslali skoro každej vlajky, alebo minimálne teda odpísali. A že bud. A potom mal plnú izbu vlajok. Tak najviac sa teším na, viete čo, môže byť pecka, Project Valorant. To je taký Overwatch, asi lepší. Overwatch a CS:GO v jednom proste. Hey guys, my name is Ryan. Vraj je to 30 fps a i3 to oné má. Oné. I3 to má vyšlapať. Today, everyone, Project A, or as we now know, Valorant, has been completely revealed. We got to play the game in Los Angeles last month and absolutely loved it.
We played with all 8 heroes on the different maps, so we decided to make a video explaining what all these heroes can do, how they feel to play, and which one felt really strong during the playtest. In this video, we will take a deep dive into all 8 heroes. That Valorant is a shooter which has heroes in the game that can buy abilities at the start of a round, similar to buying weapons in CSGO. Next to the fact that heroes can buy additional spells, they all have a passive ability which you don't have to buy and has a cooldown. Ten, čo má revolver, ten bude voj. Available for purchase, since you will earn your ultimate by making kills in the game. The other 2 skills are available for purchase in the same store that offers guns. Some skills don't differentiate between friend or stone from the game. Počul som, že Zero a Demito chcú mŕtek oné hrávať, lebo že Apex im išlo strašne dobre a chceť byť v tom akože mega profi. No, ja si pozriem niekedy veľa normálne. Kde som? To som ešte len tu. Oh my god. Kým šlape chlapec, idem sa pozrieť, jak je na to moja pračka, jak jej to šlape, lebo za chvíľu asi dopere takú pol hodiny cc. Dobre, za 14 minút tu mi dopere prajačka. To bude akurát čtvrť. On si pádem spraviť jedlo. Môžeme ísť dať lolečko alebo dačo. Ale som rád, že som spravil tejto hre dneska progres. Našiel som krompáč. Otvorili sa tie dvere jedny hlavné teda, ďaká ktorým sme sa mohli dostať do miestnosti, kde je krompáč. Našiel som nový kamienok na maľovanie. A... čo ešte? A to je asi všetko. Našiel som nejaké suroviny na stavbu postele. Urobil som nejaké 2-3 achievementy. Takže zrovna spokojnosť. Tu je tá mapa, jo. Toto podzemia. Teraz sme proste tu a ideme až tuto úplne dole. Podľa tej mapy. A prišli sme na to, že si môžeme ukladať miesta takto. Zaujímavé. A keď si ich uložím a pošlem tam typka, tak typek tam už sám ide. Že nemusím ja s ním hýbať a hľadať a strácať sa tu po celej mape. Čo je fajn. I keď väčšinou sa vždycky niekde dostanem, kde potrebujem, tak či tak. Ale nechce sa mi fakt učiť tá mapa úplne z pamäti, kde čo každá odbočka, aby som sa dostal zase na to moju pamäť nemusím zaťažovať. Stačí, že to pamätá typek. Hudba je tu celkom taká fajná atmosférická a pripomína mi to friend, bo aj včera som to povedal. Keď to bol skôr taký horor, ale niektoré také tie pasáže tu v tej mape majú takú zvučku. Takže tak. A včera som slúbil, že ak dneska nebude mať nič, tak bude stream, lebo potom cez týždeň moc nejak nestihávam v poslednej dobe. Dobre, už som sem došiel. Potom aj tieto kryštále budem ťažiť na budúce. Že by som si mal uložiť miesto svojej izby, nech tam ide automaticky, bez toho, aby som... prvé miesto som si uložil vlastne túto hlavnú halu. A
Môžeme sekať potom aj moje izbe, tuším, lebo tam typek niečo vravel, že si môžem rozšíriť svoju miestnosť. Toto je to člapkanie. Kde mi to pripomína vždy, keď tu ide. Budeme zase pri kráľovi, čo chrápe. Už len 396 dní a sa zobudí. Konečne posledný Star Wars a musím povedať, že ešte, že som nešiel do kina na to. Čiže vôbec ma to dúfal som, že tam bude niečo pozitívne prekvapenie, ale žiaľ nič. Buď kráľa. Nemôžem ho zobudiť. No. Ten kryštál sa mi sem drbol sa na stenu, ja neviem brnúť čiť. Toto je moja hlavná miestnosť, by the way. Tuto by som mohol potom rúbať. Ale mám nový šúter, tak ešte si nakreslím jeden obrážtok. Bielý máme. Lul, toto je nové. Červený máme. Ale mi tam dáva iné. Modrú chcel oblohu vraj nakresliť, ale... Tento máme nový šúter. A henten. Toto vyzerá fajn. Že deň. Namalý deň. Mám dva papiera akurát na dve farby. Včera sa mi tu bugol to jeden obraz na druhý. Dúfam, že sa mi to bugne znova. Tak nič tam nevidím. Ale parádne. To je pomaly kresli, vieš, on kresli teda rýchlejšie, to som dal asi nejaký komplikovaný obraz. Kam nám Lia odišla? Švejk si tu. Pôjdeš dať za takých... cca 20 minút lolko?
Mne za 5 minút opere pračka, ja to pôjdem vyviešať, robím si aj jedlo a keď dovyšam a robím si jedlo, tak sme mohli dať nejaký jaram alebo dačo. Sa ti chce? Ak nehráš teda s nejakým iným. Tak sa snaží s tým. A teraz sa mi zdá, že v rámci toho, jak som získal farby, že tak sa vyvíjali aj tie obrazy. Lebo tu mám červeno a čierno a prvý uhlík, ktorý som mal, bol ten čierny, nie? Potom som našiel aj biely. Neviem, asi to tak bude. Mišo, čau. Čo máš nové? Ako v hre? Podarilo sa mi otvoriť jedny dvere. Čo včera písalo, že za 2 hodiny budú. Našiel som krompač konečne. Potom som vyťažil prvý diamant. Našiel som ďalšie 2 uhlíky s farbami, čiže môžem farbiť ešte so zlatou a bielou. A čo ešte? No, tam bolo mŕte chodieb. A v rámci krompaču môžem teraz presekávať niektoré miesta. No, našiel som aj syru, keď som v jednom malej majene ťažil, takže tak, celku progres. Ja som sa vrátil na začiatok, aby som si tu namalil nejaký nový obraz, dúfam, že sa mi toto zase zabaguje. A tak, našiel som tu prvú živú bytos okrem mňa vlastne ešte, bol to pavúk. Našiel som tu pavúka. Ale žiaľ, nemohol som si ho zobrať do sebou. A stalo sa mi také, že bol som v miestnosti takto hore a podo mnou bola tá s krompáčom. A proste bolo také drevo, ktoré držalo tu ten vrch a musel som sa tam postaviť na to a čakať asi 5 minút, dokým, lebo to drevo bolo nalomené, sa to prelomilo a vlastne sa to prepadlo, aby som mohol ísť do toho poschodie nižšie. A tak som sa dostal krompáču. Lebo som myslel, že ma jemne, keď som videl, že tu som hore a tu dole je krompáč a tam neviedla cesta. A potom som si všimol, že keď som prešiel po jednej strane, že tam to vyzeralo, jak by sa to iš malo rozsýpať. A jak som sa tam postavil, tak sa postupne tam lámalo to drevo a sa to celé rozpadlo a mohol som tam predobrať si ten krompáč konečne druhý. Ale k tomu druhému som sa ešte nedostal. Tam to píše, že 2 týždne človek musí čakať, aby tam niečo narastlo, také na čo sa dá skočiť, no. Kosto to maluje jak dlho. Normálne veľkolepé dielo. Takže sme sa pohli celku. Ešte sú 3 miesta, ktoré mám, viem, že neprebádané. Jedno, kde ma padnú taký kameň. O 2 týždne, potom o 2 týždne tam, kde sa dá, bude dať skočiť za tým druhým krompáčom a na jedno miesto, kde mám preplávať, ale musí tam dokopať voda. No a plus, neviem, kde je vchod do tej knižnice, kde je písané, že je zamknutá z druhej strany. To ešte tiež musím nejako vybaviť. Takže 3 miesta. A tam, kde sa otvorili dvere, tam som vlastne našiel ten krompáč a tieto veci ostatné. A dostal som achievement, lebo už mám 5 disappointmentov. Lebo som šiel asi do 4 rôznych miestností a vždy tam bola slepá ulica. Tak týpek povedal, že je z toho ono, sklamaný. A keď som získal 5 sklamaní, som dostal achievement. Zále, že aspoň si môže zapisovať svoje sklamania, ktoré zažil. Takže tak, no. A som bol akože dosť vysoko. A ešte som zistil, že tuto k menučku si môžeš ukladať miesta a keď si ich uložíš, tak ty tam vieš toho týpka poslať, takže tam ide automaticky sám. Bez toho, aby si tam ty musel chodiť. No, toto mi to včera nedalo a preto tu mám teraz tie 2 obrazy na sebe.
Lebo mne to malo dať takto na výber, že kam si chcem položiť ten obraz. A to sa včera nestalo, keď mi to vtedy tak buglo. Teraz to spravilo normálne. To je náročné, že ten obraz nemôžem teraz premiesniť. Jo, máme tretí obraz. Nie, štvrtý vlastne. Á, diamant si môžem tiež premiesniť. Dojs. Kam si ho dáme? By som si ho dal tuto, takto na tú vodu. Ako. Okej. Okay. No. Počkaj. To si môžem tiež... To jak sa mi podarilo, že som mohol aj ten... Haló? Nešiel posunúť aj ten koberec. Už nejde. Čo už, nevedí. A to nepot... Aha, teraz mi to dalo. Ja si ho chcem dať pod stolík. Tak. Toto tu môže ostať. Fajn. No, tuto keď vlastne som si uložil nejaké miesta, a keď kliknem na tú... Keď niekam prídem a toto dám, tak on si akože zapamätá to miesto. Potom keď kliknem na tú šípku, tak vlastne on tam sám ide, tá postavička. Takže to je taká novinka, hej, že keď kliknem, tak on tam už sa rozbehne. Dobre, ale zruším to. Že tak si môže ukladať nejaké zásadné miesta. Toto som si chcel vlastne uložiť tiež, lebo dom nemám uložený. No a teraz mám uložený dom, čiže keď niekde budem, aj stratený a mu dám nech ide sem, tak on sa sem sám vráti. Toto je to nové miesto, kde som sa dostal, kde boli včera tie dvere nad tými rytinami tej mapy, tak tam boli tie dvere a tam to napísalo, že za 2 hodiny sa otvoria, tak to sú oni. Tam to bolo vlastne to nové miesto, kde som bol dneska všade. Hej, to neviem, čo som si uložil. Toto je tam, kde sa ide po ten druhý krompáč. Toto je tá hlavná hala. Aha, to je to tu mám uložené na začiatku, som nevedel. No a teraz by som vlastne mal vedieť aj kopať túto u seba, tuším. Hej. No keď mám krompáč, tak vlastne teraz už by som mohol... Takže ty si to ukladáš ako keby, kedy kam. Keď si na nejakom mieste, ako som v tejto miestnosti, tak dám na túto šípku a sa mi to uloží. Hej? A keď som niekde úplne v prdeli a chcem ísť napríklad zase sem späť, tak stačí, keď kliknem na tú šípku a on tam už automaticky ide. Nech som hoci kde v prdeli. No on si už nájde tú sám cestu, ale on sa tam dostane, akože on si zapamätal, jak tam išiel. Lebo táto hra normálny ako save, ak myslíš, tak normálny save to nemá. On sa to ukladá automaticky celé sám. Pozrieme sa, ak ďaleko sa dostanem. Koľko je? Už je štveť? No, koľko už mi dobrala práčka. Dobre včer, ja ho nechám kopať. Nech si kope. Ja si idem vyvešať prádlo a spraviť jedlo. Nie som tu. No to ide, to není fast travel, to není, že sa tam teleportuješ, on tam normálne ide fyzicky peši. To není také, že kliknem na to miesto, on sa tam objaví, on tam normálne takto prejde celými všetkými tými chodbami, dokým sa tam nedostane. To není fast travel, to je len, že si tú lokáciu zapamätá. OK, chat. Brp.
OK, som späť. Videl som, že kope nejaké schody, kamarát. Tak ja som sa bol pozrieť. Nejaký uhlík. Prečo prestal? Mohol kopeť ešte ďalej. Dobre, ale prekop, vidím, že tuto budú nejaké schody, takže tu sa niekam dostaneme od nás. Nejakého pozemia, keď budeme kopať. Ale... pôjdem si dať už lolko. Dneska sme spravili celku progresy, myslím. Na budúce môžeme začať tak, že začneme kopať našej izbe ďalej. Keďže teraz na kopania budeme mať veľa času, lebo... 2 týždne, kým prejdú, aby sme sa dostali tam a tam. Ešte potom do tej mailčiny by som sa mohol ísť niekedy pozrieť. Exit game, áno. Pozrieť kvôli tomu, že či už tam nakapalo dosť tej vody. Takže tak. Poďme dať lolečko, čo je, tak by sa chcel niekto...